Ahojte, vítam vás pri ďalšom vlogu, MC5 vlogu. Po viac ako roku sa do toho naspäť dostávam. Tento raz z môjho titulového zápasu o titul Rajadamen štadionu priamo v Tajsku, Bangkoku. Natočila som vám atmosféru, aká bola pred zápasom. Vrátanie robenia váhy a potom som predala kameru do rúk skúseným kameramanom, ktorí mi urobili fakt, že brutálne zábery priamo na štadióne pred a po zápase. A aj keď som ten zápas prehrala, tak myslím si, že to stalo za to, bol to naozaj jedinečný zážitok a preto som vám ten vlog ani moc nezostrihala, je to trošku dlhšie ako obvykle, pretože chcem, aby ste nasali naozaj tú atmosféru, aby ste ju pocítili, pretože fakt bola úplne že jedinečná. Vrátanie takých tých 20 bláznov, ktorí sa vybrali z Trenčína do Bangkoku cez Polzeme Gule, aby ma podporili na tomto zápase, za čo som im brutálne vďačná. A bolo to akože fakt, že mega. A nebudem už viac o tom rozprávať. Pozrite si ďalej misiu Tajsko. Už sme na ceste do Tajska. Aj keď ešte sme nevyrazili z Trenčína, ale už sa pomaličky chystáme. A ideme akurát zaviesť nášho Tyruška na stráženie. Slovenská výprava dorazila do Tajska. Ako posledný tréning. Super, strašne ma to tu bavilo. Taký malý gym. A strašne sú tu akože príjemní ľudia aj. A dobre sa mi tu počilo, nie je tu skoro nikto, nikto na mňa nepozerá. Tak to mi vyhovuje. Je 9:30 a mám 30 minút do váhy. Ideme akurát na štadión na lekársku prehliadku a dúfam, že ma odvážia aj skôr. Váha bola pohoda, dneska ráno som dala ešte váňu, aby som nešla na toleranciu, lebo minule mi moja váha ukázala o pol kila viac ako tá na Rajadamerne, takže mám teraz asi presne 52,9 a ideme tam, ideme navážiť a potom sa najeme. Už som prešla cez doktora a mám ešte nejakých 15 minút do váhy, išla som sa odvážiť na kontrolnú váhu a tam mám o pol libry menej. Takže pohodka, čakám 15 minút a tak. Moni? Ako? Poď sa ukázať. Poď sem. Ako ti je? Dobre. Máš strach? Nemám strach. Čo ti je? Došiel Milan. Kto je Milan? Stres. Koho? Môj! Si tu? Jaj, prečo to robím? To pičky netrafil som sa. Moňa, si nervózna? Nie, v pohode to je. Hej? No. Ako nás, čo nás volia pazuchy tvoje? Tvoje pazuchy. Dobre, že to z videa není cítiť. Hi, good luck tonight. Ah, why is it? I come to see you, okay? Don't let me down. No fever. No. No headache. No headache. No. No diarrhea. No. Yeah. Thank you.
have an world champion representing Chiang Mai province, Thailand. The Jericho Song Ratsumi Mada. Zabudla som vám natočiť nejaké pozápasové vyjadrenie, ale zhrnula by som to asi tak, že zápas bol veľmi tesný. Mysleli sme si, že som vyhrala prvé a druhé kolo a keď som nevyhrala ani jedno z nich, tak sme vedeli, že nám to proste na body nedajú, tak som sa ju snažila knockoutovať a to sa mi nepodarilo, takže som prehrala a it is what it is. Nejako smutno z toho nie som, mala som také celkom dosť veľké životné fuck-upy teraz poslednú dobu, takže som rada, že som to zvládla v takom stave, ako som to zvládla. A za mesiac ma čaká ďalší zápas v Trenčine. Teraz si dávam pár dní voľna. Idem si trochu užiť slnko, lebo vlastne spadla som sa tu len raz, až takže som sa tak zošupala, že vyzerá, aký mám lepru, ale nevadí. Som v Tajsku prvýkrát, že áno. A no, trošku si oddychnem, vrátim sa na Slovensko a začnem na sebe zase pracovať, lebo to je to, čo ma teraz baví asi najviac.